Dobre, že ste všetci chytili pozornosť. Prvé vlastne to, že sme sa naučili myslieť, boli sme, že čítali sme knihy. Hlavne akože potom sme aj z tých kníh vlastne písali tu esej, čo ma vlastne nutilo tak premýšľať a lepšie sa zamýšľať nad určitými myšlienkami. Odváham, že prekonal som svoju viac menej hamblivosť alebo niečo také, pretože som mal vždy akože problémy nejako nadviazať kontakt alebo také niečo. Čiže, čo som sa ďalej naučil na kolegiu, bolo, že všetci sme len ľudia. Všetci sme len ľudia a všetci budeme taktiež prehrávať, ale úspech je v tom, definovaný tak, jeden z spôsobov definovania úspechu je ten, že úspech je, že človek stane o jeden krát viac ako padol. Čiže stále Páčilo sa mi aj to video, čo sme natáčali pre Kisku, to bolo tiež super, lebo sme sa naučili spolupracovať. Aj sa mi páčilo, že nám Kiska odpovedal. Bolo to neuveriteľné. Určite najviac sa mi páčili naše diskusie na rôzne témy a pritom vlastne ako sme mali obhájiť svoj názor. A aj keď sme zistili, že proste sme to nezvládli, tak mňa to možno trošku motivovalo viacej, že hľadať tú pravdu a možno, že nestrácať tú nádej. Naučili sme sa vyjadriť svoj názor, argumentovať aj tolerovať možno názor, s ktorým nesúhlasíme. Rozhovory s lektormi viedli k tomu, že sa rozprávam s lektormi, s Jarom alebo s Mišom, tak sa potom viem rozprávať s hocikým na rôzne veci, s ľuďmi v vlaku alebo tak. Ďalej, kolegium ma naučilo čítať knihy. Doteraz som prečítal možno také 2 knihy. A ďalej to, že nečítať len tak povrchne, ale zamýšľať sa nad tým, čo je to napísané, či je to pravda a čo si z toho vziať. Ja som kolegium utvrdzovalo to vlastne v mojej hlavnej téze a to je, že všetko je so všetkým skarčanom. Všetko je so všetkým prepojené a taktiež ma to utvrdzilo v tom, že opakovaním otázky, prečo môžeme dôjsť k hlavnému koreňu problému. Budem môcť pokračovať. Takže pre mňa je kolegium také to be continued, takže uvidíme.